No, poďme. Ideme. A ideš. Hej, čo je? Čo robíš? Je to aj tvoje decko? Je to aj tvoje decko? To čo si zadrel? Počkaj, niečo nehovoríme slabo, ešte silnejšie, hej? Dávaj, ideš. Barbolka to Ticho, ideš. Tam to isté Ale Martin, hej? čo by som vypichol? Jano, teraz aj ty na záver, nechám nesmieť. No nič, poď. Vy ste iní herci. Čo je? Čo robíš? Myslíš, že sa už ten kanál niekedy vylial? Vy si myslíš, že to nie je tvoje detsko, že to je iba moje? A ja som si za to zodpovedná sama? Neviem, ktorá bola víťazná späť. Ale Barborka, to s kým sa vláčiš? Ja som k nám. Ne. Ešte raz, hej? Dávaj, akcia. Ideme, hej? No tak. Ale čo sa ti nepáči? Čo s týmto vláčiš, s týmto hajzlom? Ešte raz. Čo sa ti nepáči s takým, že to vláčiš, ani obliec sa nevie? Čo? To by on A však? Ideme. Ale no tak. Postav, ja ťa vymením. Ja že vykladím. Čo je? Čo robíš? Nič není, ani nič nebude. Díky, Broňa. Díky, Broňa. Ty čo je? Čo robíš? Nič nerobím. Si zaoral? Nie. Ako to, že som si... Dolámal sa nám plúch. Už sa neobývajte, už sa iba rozprávajte, No a dávaj. čo, že sa ti dolámal plúch? Nesmejte sa, dávaj, rozprávajte sa No a iba. čo, že sa ti... Lebo ten Tomáš Bočkov on tak zaťahnul, že... Vieš, ako vyletí. No tak. No čo sa ti nepáči? A inak. Ty sa pozeráš dole a taký, že... No tak. Ale čo je to? Ja si hajžu. Ideme. No tak. Ale čo sa ti nepáči? Taká v pohode devčina a zhen takým sa zvláči! Ježiš! A neobleť sa nevie. Postav sa tam, Jano? Serus, ako sa máš niečo? No, hej, ide. Oni, ty kokos. Ja som už 2 dní čistý a už potrebujem fakt čosi. Počul, že to majú to zalovený, zavolať, čo? Kerry. Ten, čo sme ho chceli piť. Počkaj. Však. Nie. Nemôžeš, nie. Maja, hej. Počkaj. No ty aj ty zakryč čosi. Dávajže. Nebudem kúriť. Dávaj. Hej, Majo, poď sem. A si povedal, že hej to je on, nie? Že hej A ten. to Bavino zabere. Však hen to je on, ne? Hej ten. Hej, Majo, poď sem. Poď ten. A ty teraz. Ty choď popred ňou a ty po... Serus, kámo, jako, čo nové? Tu už sme sa nevideli. Čo, nedáme si niečo? Šlehu? Presne tak. Presne tak. Ale čo ide mi, čo to mám povedať? Že nedáme si nejakú tú šlehu. A hej, a to je... Ale to je tak... Veď počkaj. Kašli na ňu. Som ti chcela niečo povedať. Mimo, záber si. Sa drží za ruku a potom Dobre, iba dávaj, vytrhne. ideš. Veď počkaj. Som ti chcela niečo povedať. Napíš mi na nete. Trhni to ruku. Nechodajte z toho záberu. Ešte raz. 10 krát. Film o Dávaj. filme. Hovor. Ešte ideme dovod. Každý zoberte jednu fľašu. Páto, či Koho? Majo jednu. Ja chcem hentov. 501. Ty si zober túto na. Takú vácnu. A drž to- Tuzemský rumeter. To si sa varí. Ale drž to takto, aby to u mňa bolo vidno. Čo? Reklamy? Nie, tak ale nie. James Cook. Nie, farba ti je biela. Počkaj, ale odlej to. Zapá kvalita. 501. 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 501
robiť reklamu. Normálny, to Za 1 euro, tak? Máme dostal alkohol. No. Dobre. Postavte sa tam. Majo, a teraz hráme, musíte hrať úplne ožratých, hej? A to sa ako robí? Ani ja som to nikdy nevedel, ale... Nikto ešte nezažil, ne? Ani ja som to nezažil, hoši, ale musíme... My sme nejakí herci, nie tak to zahráme. No radšej ti dať Ešte nie, to mám iba pripravené. Začneme tak, že... A A tvárte sa opito. Toto daj preč. Tvárte sa, že ste nadrbali. Mali sme sa nadrbať predtým. Hej, prilepí to na tú smolu. Hovada. Hoši. Ideme piť. Mačo, daj sa bližšie. Baja, zapni to. Tam? Takto, dobre, ako si Ja, že teraz. si ma na ruku. Idem? A čo robíme? Dávaj, A akcia. však počkaj, ty vole, Akcia. nepúšťaj to, počkaj. Jednu takú, dáme druhú. Si normálny. Môžem rozbiť o sebe? Si normálny. Veď už hráme? Ale Ja mám ešte vyučované. Akcia, púšťaj kameru. Idem! Píšte mi do akážek, mančo. Idem. Akcia? Áno, už. Ideme. Dobre, takže tak toto... Ideme úplne blbci. Jak môžeš tú špinavú vodu piť? A už nepijeme imitácia, len teraz keď sme Imitácia. musíme ísť bublinky, veď tí diváci si není blbí. Bublinky? Ideme, akcia. No hej, idete. Veď, čo sa sú... Dostal si to znovu. Môžeme rýchlo. Dobre. My točíme jeden záber už asi pol hodiny. A ja to kazím? Hej. 15 minút asi myslím. Mario, Čo Mario? Dávaj, ide. Zahývaj tvář. Počkaj, musím za niečo smutné pozrieť. Daj si do nohavice a hneď sa rozplačeš. Poď. A to už je posledná scéna, že? Asi ťažko. Zase? Koľko chceš do posledky? Ešte do posledky. Dávaj, poď tam. Ešte mu ide pichnúť ten heroj. Tak ja... Hollywoodská hviezda. Nadrám do srdca. Ale to má natočené, za to nemôžem, že oni čo tu robia. Počkajte, asi budeme... Dobre to bolo? No, a teraz? Scenár. Okolo idúci. No ešte nie, tak si ešte musí dať čosi. Jaj. Máte tú inekciu? Hej, Máš čo? Paráda. chodím prosím za pretačku. Tá moja. A nemal by si ju dávať svoju použitú. Idem domov. Nejdeš. Nie, paparazzi. Mám na vás jednu otázku, môžem? Mám na vás jednu... Iba jednu otázočku. Prečo ste tam boli? Bolo to naozaj pravda, že ste si spali? Dajte mi už prosím vás pokoj. Čo chcete? Nedávam, to nepredávam. To nepredávam. Počkej, keď sa to zastavuje. Ten papier daj preč. Daj sa dole, no. Dávaj. Kde? Zachránku. A čo mám hovoriť pri tom? Že si prosím vás, príde sem, ty tam nebudeš počuť, čo hovoríš, iba ústavu. Aha. Kokos, sme to už páprča mrzne. Poď. Preboha, hej, čo ti je? Preboha, stáne, žiješ? Čo idem uviať? Stop. A teraz ešte raz vyťahni ho. No a teraz, Mario, už si objatý, už si v objatí. To je také romantické, že k tomu ešte aj prší. Počkaj, teraz mu ho tam dáš, hej? Padajú krúbky. Dávaj, akcia. Srebrný. Akcia. Super, krúpy nám padajú. Ale tak kde sa skriňovať? Ber kameru. Hej, ale... No ty sa hneď odstrč. Zase sa hádate proste, že ale to tam nebude, tam to bude nemá scéna. Tam proste iba hovorte, že už ma nechaj konečne na pokoji a že nie je to len tvoje dieťa. Úplne sa hádajte, ale vážne, aby to bolo. A že nie je to len tvoje dieťa, počkaj, čo? To je jedno, vymyslíte si hocičo. Hej, tak môžem sa, že či si zaoral zemáky, to bude dobré, hej? Daj niečo Ale tam vtipné. nevie čítať spier, vieš, tak vieš, Morbid. vieš.
Počkaj, 3, 2, 1. Čo je? Si nezavrala, ty zemák. To nemôže... Prečo si taký, hej, alebo niečo také, ideš. No. Moja niečo mal sňakaš. Čo? 3. Ja som myslel, co ti ona sa drží ako pijak. Dávaj. Vidíš ten co? Počkaj, to smieme, tak nemôžem. Stopne, ideš. Čo je, čo robíš? Cez nás cibuľu som jedol. Veď hovor, čo si, aby sa vám nesmiela. Čo je, čo robíš? Šuter jednak rozhrabaný. Čo je, čo robíš? Daj mi už pokoj, pôjdeš na potrat. Nepôjdeme, ti to aj tvoje. Moje to není, ja som si ho Určite neurobil. je to tvoje, som možno znovu. Už to bolo dobré, už to bolo dobré. Dávaj, ešte raz, hej, idete. Ja zabím ešte, tak to A ja, pláva. ešte Dávaj, idete. Čo robíš? nič nerobí, daj mi už pokoj. Ja to decko nech pôjdeš na potrat. Nepôjde na potrat, je to naše, je to aj tvoje, nepôjde na potrat. Ale áno, pôjde. Jednoducho nepôjde. Nebudem behať po doktoroch a vybavovačky sa. No a čo mi to je jedno? To sa v tom kanáli radšej utopí. Vidí to tvoje. No a čo? To je som to kanáli. Tak ty zabiješ. No to bude halom najväčšie, keď to budem dávne vydať, tam nebude hudba, keď si ľudia pozorujú, čo sa hovorí, to rozprávali. Dobre, ešte raz. Chápeš? Iba sa rozprávam Hej, väčšou, už iba ustať sa to Chápeš to? nerozprávať. Ja to decko nechcem. Je to tvoje. No a čo? Som sa mal dať radšej vykastrovať. Ja to decko nechcem, chápeš to? Veď je to tvoje, ty si Nič nie je máš na moje. to- Je to tvoje. Proste spermie, neviem, ako sa tam hrabali. Ja to nechcem. Bola to tá najrychlejšia. Tak ty kako sa dneska inak zabíja. Ja to decko už nechcem a nechaj ma už konečne na pokoji. A čo teraz mám ja spraviť? Nebudeš ma prenasledovať, to si píš teda. Alebo do Buďme koša? Čo ja viem, daj... Prestaň, je to tvoje. A dúfam, že ho... Chceš ho aj separovať? Ako plasty a sklo? A plasty. Dobre. Tam to dám. A čo to bol? Bol to aspoň chlapec, alebo čo? Nie, čo to... Ale. To sa musím postaviť. Keď teraz vypadne, ty ho zdvihneš, hej? Už je na zemi, teraz ešte raz ho vyhoď a ty ho zdvihneš, hej? Zdvihni ho. No, zdvihni viac. Veď on sa smeje. Ešte raz. Pozeral sa do kamery, ešte sa aj smial. Ja už nejdem. Ešte raz. Veď sa pozeral tuším do kamery, ešte raz. Majo, je to na hovno. Dobre. Prosím sa, objímte sa, Majo. Tam sa myslíš. A Baja, ty sa otočíš a povieš, že zvoní ti mobil. Aha, sama sebe. Hej. Čo ti A ty dole? povieš, Majo, že tak ho zdvihni, na čo čakáš, vieš? Proste tak, hej? No, a obidva, no tak zdvihni ho a začneš takto začnete hovoriť, hej? Dávaj, ideš, akcia. Tam, a tak sa musíš dívať, tam, kde som stala. Dávaj, akcia. Zvoní ti mobil. Tak zdvihni ho, na čo No čakáš? zdvihni ho. Zdvihni ho, Zdvihni ho. zdvihni Mobil ti to. zvoní, zdvihni ho. Tak zdvihni to. Čo je? Ja neviem.